Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska vám ukážem ako na manuál na BMX. Je to jednoduché, no. Stredné, no. Takže najprv základný pohyb. Ja sa takto dozadu. Ja sa vykolúšam na vzduchu, stojíš sa ako pri body hope. Kolena pokrčíš a tak dozadu. Alebo aj rovná. Mne to ide takto. No. A potom, keď vás bude dávať dopredu, že vám to bude takto padať, tak treba dať nohy dozadu, že vyrovnať. Že takto, no, tak. A keď vám bude padať, dávať veľmi dozadu, tak dáte takto, aby vás to neťahalo dozadu, tak. A vyvažujete už len rovnováhu takýmito pohybmi. Ukážem vám to. Jo, je problém. Malú rýchlosť mám, no. Čo vám poviem? Čiže to dáme. Treba to trénovať proste. Majte sa krásne, píšte básne a čaute.